čo takto pozerať sa na ryby na lovnom mieste priamo vo vašom mobile. Každého rybára by určite veľmi potešil bezdrôtový sonar Vexilar Sonarphone SP100, ktorý má vďaka Wi-Fi technológii dosah neuveriteľných 91,5 metra. Obraz zo sonaru vidí na mobilnom telefóne alebo tablete okrem vás neobmedzený počet rybárov súčasne. Vyhľadajte si prekážku na dne a pozrite sa, v akej vzdialenosti sú ryby. Ovládanie je v slovenčine a k sonaru dostanete aj púzdro na ruku. Aplikácia na Google Play alebo App Store je samozrejme v slovenčine a je v cene sonaru. A to všetko len za 199,90 €. Čo takto dopriať rovnaký zážitok aj vašim kolegom rybárom?